Obec Liptovský Trnovec, Plažové kúpalisko, tam sme dneska boli. Čiže dostanete sa tam, my sme išli z Demedovskej doliny, to sme išli do takto do Liptovského Mikuláša, cez veľký kruhový objazd, nepaľko. A potom sme išli tade tak tu daný, tam. A tu máme Liptovský Trnovec. A potom... Tam si sa fajne vybláznil. A také mám tu... A takú mám tu hodinku. Takú máš hodinku. A to je druhá hodinka. Áno. A toto je iná na budúce. Áno. Čiže tak sa tam dostaneme a potom uvidíme takú pláž. Môžete, hneď pri vstupe vás všetci pozývajú na vočku. Na takú tú vočku vás všetci pozývajú. Nie? Za 27 eur pre dve dospelé osoby a dieťa sa môžete fajne vyblázniť na vočke. Áno, a potom môžete... ísť do fanzóny, jak ty, nie? Do fanzóny, kde môžeme ísť ako ja. Tak. A v tej fanzóny, kde potom pôjdeme tam späť a tam sa budeme... Ideme do ATC Maria. Lukali nám samé lode. Aj solárne lode. Tu je Maria Camping. A tu sú tie lode. Mara Fan, Loď Maria, Fan Center, 3D budisko. Kids Zone. Plážové kúpalisko máš tam na ľavo, vidíš? Hej, neviem. Sa páči stúpne vytádo, vidíš? Chodíme tak, kde si nepláči stúpne. Poď tam idú lode, už palíko pozri s ľuďmi. Ešte šporovice tu majú pekne nasadené, vidíš? Tak kde po chvátku si nájdeme miesto, nie? A ja som si myslel, že sme prišli skoro, nie? Detské atrakcie. Pojdeš do vodičky? Fajná voda. Fajná je. Parádna. No aj studená, dobrá je. Nie je studená, dobrá je voda. Viac užitočných informácií pre všetkých šoférov dodám už čo chvíľa. Koniec leta, to je začiatok niečoho nového. Prežite ďalší príbeh s novým pohrom do pánok. Summer Deals v e-obu. Teraz zľa.
zľava dokonca do 70% na novinky a produkty z výpredaja. Len do 16. augusta. E-obu. Každý pár tvorí nový príbeh. Dopravný servis. Vždy prvý. Paľko, ideš? Ahoj. Ja tak si ma ujal. Dobrý skok. Dobre. Dobrá peska. Jož, Vitorku! Nie, nie, ale tam na schodach! Na schodach! Dobra! No poď, Pavel, poď na čun! Jak sa ide, Paľko? Na voď. Na choď. Rýchlo skoč. Tak, ideš ďalej, to musíš pod... Ešte ide. To je obec Liptovský Trnovec. Čiže vstupné stalo 9 eur, či 2 dospelí, jedno dieťa. Myslím, že vstupné tam bolo 4,50, no dospelú osobu, preko tebe dali asi zdarma. Aj. No. A potom tu máš druhé vstupné do toho, do Fun Kids Zone. A tam bol vstup 7 eur. Si si užil, nie? No hej. A ďalšie je vlastne na lete. Ale doba tam bolo. A že to sme prišli domov na obytovňu. A keď prídeme domov, zase budem hľať. A to sme prišli domov na obytovňu. Som si uvalil šal. Fajn, mamko. A lezi ma pozorom s ovkom telku. A toto je všetko. Super, pravda. A dovidenia.